Rovnice vyzerajú na prvý pohľad desivo, ale stačí jeden trik a budeš ich riešiť ako profík. Poďme si ukázať. Túto rovnicu začneme roznásobením zátvorky a teda 2x4y je 8y a 2x3 je 6. Minus trojku opisujem a na druhej strane mám 2 a teraz znova potrebujem roznásobiť túto zátvorku, teda minus 5x1 je minus 5 a minus 5 krát minus y je plus 5y. Y sa nachádzajú aj na ľavej, aj na pravej strane. A teda ich potrebujeme premiestniť na jednu spoločnú a to je ľavá strana. 8y a 5y prenesieme na druhú stranu, teda zmeníme znamienko a dostávame minus 5y. Na druhú stranu si prenesieme všetky čísla. 6 minus 3 je 3 a ak to prenesieme na druhú stranu, dostávame opačné číslo, teda minus 3. Dvojku opíšeme a minus 5 taktiež opíšeme. Vypočítame si. 8y minus 5y je 3y a 3 plus 2 minus 5 je minus 6. 3y je zamlčané ako 3 krát y a teda ak chceme preniesť túto operáciu na druhú stranu, potrebujeme vlastne deliť. Lebo 3 krát aké číslo mi dá minus 6? No predsa číslo minus 2. A teda minus 2 je riešením tejto rovnice.